Ak sa ráno zobudíš s opuchnutou tvárou, toto ti môže fakt pomôcť. Ukážem ti, čo som začala používať. Je to vlastne sérum, ale má to aj taký chladivý roller. Takže keď si to ráno dávam, je to zároveň sérum aj masáž na tvár. Používam to hlavne, keď sa zobudím celá opuchnutá. Normálne cítim, ako sa moja pleť hneď zobudí. Ak to chceš aj ty, napíš koment link a pošlem ti, kde som to našla. Táto reklama, ktorú si práve videl, je úplne fake. Produkt v tej reklame ani neexistuje. Ale presne takto dnes vyzerajú reklamy, ktoré zarábajú e-shopom peniaze na TikToku a Reels. Takéto UGC kreatívy tvoríme pre e-shopy. Rýchlo, za rozumnú cenu a bez toho, aby si musel posielať produkty. Produkty vieme do videí integrovať digitálne, z tvojich fotiek alebo klipov. To znamená viac kreatív, rýchlejší testing a väčšiu šancu nájsť víťaznú reklamu. Ak chceš takéto reklamy aj pre svoj e-shop, napíš nám DM alebo komentuj UGC.